V aktuálnom druhom čísle miestneho občasníka bol okrem iného uverejnený príspevok, v ktorom sa jeho autor venuje otázke špeciálneho zametacieho vozidla. Podľa neho samotné podanie žiadosti o dotáciu z environmentálneho fondu na zakúpenie tohto vozidla nebolo v programe žiadneho predchádzajúceho rokovania holíckeho mestského zastupiteľstva. V uvedenom príspevku sa autor zamýšľa aj nad využitím tohto v podstate multifunkčného vozidla, slúžiaceho pre potreby mesta. Sú tam uvádzané polopravdy a lži, tak som chcel sa k tomu vyjadriť a musím na to reagovať. Tak, ako ste hovorili, je na dverách toho vozidla napísané multimobil. To znamená, že to není jednoúčelový stroj. A tam sa dostávam k meritu veci toho článku, kde pán poslanec poukazuje na zlé alebo netransparentné vysúťaženie tohto stroja. Už neviem, či môže byť niečo transparentnejšie, ako keď je to zverejnené v obchodnom vestníku a následne obstaranie prebehne anonymným elektronickým výberom a aukciou. To sa tu udialo. A baviť sa o cene, kde porovnáva neporovnateľne a kde mieša hrušky s jablkami, s nejakým jednoúčelovým strojom, kde si v Čechách za 60 000 eur, tento stál 103 000 eur, riadne, tak ako som povedal, bol vysúťažený. Ale tento stroj je v lete nielen na zametanie, ale aj na polievanie, a čo je veľmi dôležité, v tých predspaných uliciach, že je dobrý a použiteľný so svojimi elementami a nastavbovými prvkami aj na realizáciu zimnej údržby. Či už pluch, radlica, respektíve nadstavba na posýpanie inertnou alebo tou soliankovou zmesou. Mesto to stálo 5,5 tisíca kofinancovanie, spolufinancovanie a zhruba 1 000 eur za samotné obstarávanie, že za týchto 6,5 tisíca máme vyše 100-tisícový stroj, ktorý slúži v prospech mesta pre zlepšenie kvality života občanov, a že takýto stroj by každé iné mesto malo rado, keď bolo úspešné v tej výzve, ktorej sme boli úspešní my. Je tam spomínaný starý stroj, stará IFA spoločnosti, ktorá nám robí tieto dodávky služieb. Samozrejme, pokiaľ bol ešte funkčný, je o mnoho väčší, však sme ho tam videli na tom kvázi vrakovisku. A vymýšľam si, že za jednu tú motohodinu tá IFA spravila 10 km zametania ciest, tento spraví iba 3 km. Ale keďže sme si neobjednávali, ani spoločnosť už neinvestovala do rekonštrukcie, oprav, respektive do kúpy nového stroja, tak začal fungovať tento stroj. Ano, ten je odpísaný, chvala Bohu, že ho máme. Takže zarážá ma, že to, čo sa snaží manažment mesta na čele s primátorom pre mesto získať, vždycky je pod nejakým drobnohľadom hrubej kritiky, ano, ktorá je, myslím, nemiestná a trošku ma to nielen mňa, ale aj celý ten tým, ktorý na tom, povedzme, iba na obstaraní a získaní tohto auta pracoval, ma mrzí, že tento tým tiež je svojím spôsobom takto dehonestovaný.